Takže mládež, abdominálne krvácanie je vitálna indikácia. Najprv zoperujeme brucho a potom sa pustíme do riešenia fraktúry dolných končatín. Ďakujem veľmi pekne, pán asistent, lebo ja som primár, ja som tu hlavný operatér. Pre mňa ste len puberťak, ktorého otravujú rady starších a skúsenejších. Tak len, aby ste nenarazili. No ako túto cerenka. Čo myslíte, komu zobrala auto? Otcovi či máme? Prečo sa pýtaš nás? Si tu ten, čo všetko vie. Tak evidentne ho asi nezvládajú rodičia. No, pretože ty svoju dceru zvládaš ako boh. Vy sa rozchádzate? Lebo na to netreba tretie oko, aby človek vycítil, že sú problémy v raji. Zožerala mi jablko. Ja zožeriem vás, keď sa nezačnete správať ako dospelí. Poďme, operujeme. Ja som tu hlavný operatér, ja poviem, kedy operujeme. Operujeme. Skalpel. Luxácia atlanta occipitálneho spojenia a fraktúra cepeťky. O pol milimetra viac a zasiahlo by to miechu. No ešte nemáme nič vyhraté, Romanko. To budeme mať až vtedy, keď chlapček pohne nohami. Jednej veci nerozumiem. Čo prinútilo to dievča zobrať auto, posadiť dom brata a napáliť to v plnej rýchlosti do stromu? Čo asi puberta? No, čo ja viem. To je jedna z možností, tá jednoduchšia, že decko vymýšľa a nezmestí sa do kože. Ja sa len modlím, aby náš malý takúto pubertu nemal. Bude mať. Nebude. Dobre, začína. Dobre, ale modlite sa bez vzpínania rúk. Tie na sále potrebujeme. Skalpel.